26.6.2017 a sme teraz a toto je unboxing na Separov tretí solo album Pancier. Raz. Nikdy to neboli handry, lebo to nejsú len... A si šťastný teraz? Fakt si myslíš, že si teraz niečo dokázal? Veď ty si viac dokázal tak Edison. Však pozraj sa, ruka hore, zásilkovňa. Ty si skúpil zase takú mikinu trapnú. 20 €, jak mikinu, ty kokot. Keby si uvidel, že tam také tričko. Čukni si to. Slovenský rap. A čo si spravil pre to? A čo si spravil ty pre slovenský rap? Furt buldozer, furt pirát, furt zabijak. Vezem ťa na korbe a gavia, tak vítajú nás. Heď klub, 5, mic check, chick, bam, na hlavu koruna. Toto je ten štýl rapu, nepýtam sa ťa. Takže tu je balík, v balíku je tričko a podpísané CDčko. Je to z predobjednávky 26.6.2017, to je dnešný deň, pondelok, niečo krátko po jedného dne po obede. Tento balík je čerstve nový a to z toho dôvodu, že práve dneska aj sa tu dostal prvým ľuďom do ruky. Balíček stal 20 €, teda 19,90 €, ale automaticky zásilkovňa, aby ste nemuseli vydávať, si tomu teda zaokrúhli tých 10 centov. To je asi zhruba celkové poštovné, ktoré som na tento balíček dal. Balíček je papierový, žiadna škatulka a úplne sa na to moc teším. Momentálne si ten balíček ideme spoločne otvoriť. Dobre, takže tu je balíček. Balíček je teda v obálkovej forme, respektíve v forme takej tej klasickej, ako asi všetci poznáme, keď dostanete taký dopis, list a tak ďalej. Balíček obsahuje album, ktorý je z prednej strany takýto, z zadnej je taký krivý a tu sú vidieť moje otisky prstov. Otvoríte, tu vidíš Separa, a tu vidíš teda podpis. A tu vidíš teda samostatné CDčko, ktoré by malo mať, ak sa nemýlim, tak práve 17 skladieb, takže Pancier. Samozrejme je k tomuto tričko a milión ďalších skúšných nálepiek, ktoré dostávam úplne ku každej objednávke z ruky hore. Tričko je L-ko, nakoľko mám tučné cecky. Tu potom, že všetky texty album nájdete na tomto odkaze Pancier, takže ak by ste chceli, všetko dôležité na popise a už tam nie sú ani tie sprosté nálepky. Aj samozrejme, a aby to bolo kompletné, tak zlatý Pancier a ruka hore. Ako vôbec iný mám 3 predale, ty kokos. Vôbec iný mám 3 predale a som šťastný jak malé decko. Aby ten život bol krajší, každý má však rovnakú možnosť ísť za s nami. Takže Pancier, tretie Separové solo, jeden z plnohodnotných trackov, ktorému trvalo napísať, naspievať, narepovať 3 mesiace, aby vznikol jeho životný album a samozrejme aj predaj tohto albumu s týmto pekom, s týmto tričkom a samozrejme aj mikinou, poprípade dlhšou mikinou, všetko to na vás. Plus ešte zaujímavosti, celý tento cover vlastne vznikol vďaka Kalimu, ktorý bol v Londýne a doniesol práve Separovi túto sošku. Album samo sebe stojí asi 11 €. Tričko máš vlastne ako keby zadarmo, za 8. Neber chlape, neber toto tričko. Možno si teraz väčšina z vás hovorí, že počujete, ty odkedy počúva Separa? Ja Separa počúvam od roku 2012, keď vychádzalo jeho prvé solo, a to práve Bulldozer. Bolo to práve tak docela srandovné a paradoxné, nakoľko ja som Separa kedysi vôbec nemusel. Osobne si pamätám ako strašnejší spolužiaci a som nemusel. No, ale dal som jej šancu, keď som hral online hry, pritom som počúval albumy, vtedy som si išiel strašne spirita, všetky oči na mne, ženy treba ľúbiť a tak ďalej. Potom som tako narazil na Bulldozer a v playlisti sa mi začal prehrávať a ja som sa do neho započúval. Dobre, toto bude to video nazve všetko, pokiaľ sa vám páčilo. Nezabudni na like, pozitívny, negatívny, určite veci kupuj, odporúčam, tento album je fakt životný. A pre všetkých ostatných napíšte mi vášho obľúbeného interpreta, popríklad interpretku, alebo váš obľúbený hudobný žáner, popríklad takú ukážku z neho. Tak sa maj, neporovnaj, užívaj, čau, čau! Ťa nerobí kráľom, odotať ľuďom cez seba je návod, na to mať na nesmrteľnosť nárok, každý ten kľúč je schovaný, to, že nejsi korigovaný, cieľ je v podstate nedokonalý, každý v okolí chce byť nesmrteľný. Každý chce žiť večne, nech to trvá nekonečne. Každý chce